ležia pred nami knižky dve. Jedna knižka bola ako vysokoškolská učebnica vydaná v roku 2010 vydateľstvom Slovenskej technickej univerzity. A druhá knižka bola tiež v roku 2010 vydaná v Českej republike vydavateľstvom Gaudeamus. Mám taký dojem, že Hradci Králové. Obe publikácie podľa mojich zistení porušujú zákon o autorskom práve. A autormi textu tých 8 kapitol neboli dvaja uvedení autori učebnice, ale boli to vtedajší študenti doktorandského štúdia na materiálovo-technologickej fakulte v Trnave. Po chvíľu mi trvalo, kým som tomu problému uveril, že to vôbec mohlo stať, tak som vlastne ako zamestnanec fakulty oficiálne vystúpil ako človek, ktorý žiadal pána dekana, aby voči daným zamestnancom za takúto aktivitu vyvodil dôsledky. Ma nemal ani tušenie o tom, čo sa chystá, ak to tak môžem povedať. Ja som bol oslovený koncom roka 2008 jednou z autoriek príslušnej monografie, pani doktorkou Krpálkovou Krelovou, ktorá ma poprosila, či by som nebol taký dobrý a nepreložil by som jej zo pár desiatok strán napísaných v slovenčine do anglického jazyka. Až v tomto roku 2011, keď som sa dozvedel o tejto monografii, otvoril som si a začal som čítať tú 8. kapitolu, až vtedy som sa dozvedel, kde ten môj preklad skončil. Pokiaľ ide o tú druhú publikáciu, tá približne polovica tej publikácie pochádza z Wikipédie a zvyšná polovica publikácie pochádza buď z iných web stránok, alebo pochádza z publikácií, ktoré boli publikované v českej slovenčine. A nebavíme o pár stranách. A respektíve nebavíme sa o tom, že autor napísal nejakú kapitolu danej publikácie. Bavíme sa o tom, že kapitoly publikácie boli skopírované z internetu.